Vítajte v Karma klube. Minulo sme sa pozerali na prokrastináciu a dnes sa pozrieme na to, ako si ešte lepšie urvať, ukradnúť čas pre seba na svoje písanie, na svoju tvorbu. V prvom rade sa chcem opýtať, máte doma priestor na písanie a ste niekedy sami? Alebo vás stále niekto vyrušuje? Ak vás niekto alebo niečo vyrušuje, je to jasné, vykopnite ich. Alebo slušne ich požiadajte, mohol by si sa ísť prejsť. Je dobré napríklad, keď si stanovíte čas a dáte si to aj do kalendára, poviete si, ok, dneska skúsim o 8 pol hodinu písať, alebo naozaj si dám iba týchto 10-15 minút. Pozriem si jedno video, urobím si cvičenie a poprosíte všetkých, aby o tom vedeli, či by vám mohli urobiť nejakú tichú zónu. Okrem toho, že vás ale vyrušujú ľudia zvonku, často sa vyrušujeme aj sami seba. A preto je dobré sa pozrieť na to, kde pracujete a čo vás vyrušuje. Je dokázané, že keď nám napríklad zazvoní telefón alebo niečo nás vyruší v kreatívnom procese, potrebujeme nejakých 11, niekto až 20 minút, aby sme sa znova vedeli skoncentrovať a vrátiť tam, kde sme boli predtým. Takže musíme zamedziť tomuto. Je to super tip. Odstrániť úplne všetko z vášho dosahu, čo vás môže vyrušovať. Vypnúť si notifikácie, vypnúť si e-maily, dať telefón niekde do druhej miestnosti, aby ste ho ani nemali nejak v dosahu. Pretože pravdepodobne, keď budete písať, vám prídu tie myšlienky a telefón a teraz budete na to asi chcieť reagovať. Takže samozrejme, že prídu, sú vítané, nech sa páči, ale keď budete mať takúto myšlienku, že zabudol som vymečiť psa, alebo Ježiš, čo keď teraz potrebujem odpísať Zuze na mail, tak si všimnite tú myšlienku ahoj myšlienka, bye bye a nechajte ju zase odplávať a vráte sa k tomu, čo ste robili predtým. Takže je super, výborný nápad si vytvoriť krásny priestor a odstrániť všetky možné rušivé elementy. A v nasledujúcom cvičení sa pozrieme na to, kde je ten priestor, v ktorom pracujete a ako sa dá ešte lepšie skrášliť alebo urobiť osobný. Pretože tvorba a písanie nie sú záležitosť ega, ale je to záležitosť srdca. A preto je super, keď ho máte naozaj ušitý na seba. Takže keď tam máte podušky, alebo sviečky, alebo nejaké pripomienky, obrázky, pierka, čokoľvek, čo vám robí radosť, tak to je super. A keď nemáte takýto priestor, tak možno sa dá niekde ukradnúť ten priestor v zmysle, že si tam dáte iba jednu podušku, alebo aspoň nejakú podložku na písanie, alebo niečo, čo je vaše a viete, že tam je ten priestor, ktorý je skoro posvetný a v ktorom vždy niečo z vás môže príštiť. Takže je super si takýto priestor vytvoriť. Teda vyzývam vás, aby ste sa pozreli na to, kde pracujete, ako to tam vyzerá a ako to ešte vylepšiť. A dnešné cvičenie bude potom si do tohto priestoru sadnúť a napísať aspoň 2-3 strany denníka, alebo keď píšete knihu, tak v tom pokračovať. Budem sa veľmi tešiť na váš feedback a na tie tipy, ktoré môžeme dať jeden druhému, ako ešte tento váš priestor vypimpovať.